Roldorka, hej? Roldorka, kakle. No a mrzne už veľmi a padá sneh, tak vtedy keď kúrime. Jaha, ty. Leoško. Ty sa skamarádíš, nechaj strašiť, dúfam, že zaštíka, keď ide niekto. Ako to chcete riešiť, úverom alebo cash, on vám povie, všetko si s ním dohodnete cez telefón a keď sa mu to fakt, že páči, on sa bude pýtať, je tam balkón, koľko to má metrov, to všetko vy viete. Čiže kľudne. Normálne v Baumaxe ako kúpené. Takéto pekné? A ten dĺžkoval komín. Jak sa volá? Sombak. Sombat? Sombak. Tak Leo sa venčí na chalupe sám. Na chalupe sa venčí sám, no a doma. No určite som včera kúrila. Ako na prikúrenie. Aj dneska už je nachystané. My sme tiež zatopili včera, lebo ráno bola zima, fakt. Viete, že úplne super, akože nie je zima, ja som taký, že som dal za podušky, čiže nie je strašná zima. Ja to v Bratislave by som nechcela, lebo to je rušné, mne to na priedušky ako škodí. Ale zase to nie je ďaleko. Áno. Tam ten rýchlo vlak, čo chodí, ten RegioJet.